Dňa 25. októbra 2006 o 3:45 minúte pracovník služobnej pohotovosti odboru krízového riadenia obvodného úradu v Kežmarku obdržal správu o porušení hrádze na vodohospodárskom diele Čorsty-Niedzica na území Poľskej republiky, ktorá bola spôsobená silným zemetrasením. Ohrozené sú aj obce na území Slovenskej republiky, keďže vodné dielo sa nachádza na hranici oboch štátov. Silné otrasy spôsobili rozsiahle škody aj v okrese Kežmarok a Stará Ľubovňa. Sú zranení ľudia, zničené obytné domy, prerušená elektrická energia, porušené rozvody plynu a cestné komunikácie. Medzi občanmi sa šíri panika a strach. Na území kraja je vyhlásená mimoriadna situácia. Je vyžiadaná aj pomoc zo zahraničia. Do likvidácie následkov katastrofy sú zapojené všetky zložky integrovaného záchranného systému. Príslušníci Hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky z okresov Kežmarok a Stará Ľubovňa, príslušníci Policajného zboru Slovenskej republiky z okresu Kežmarok, osádky rýchlej zdravotnej a záchrannej pomoci z Emergency Medical Service, pracovníci odboru krízového riadenia obvodného úradu v Kežmarku a Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, odbor civilnej ochrany, ktorý posiela na pomoc vrtuľník. Činnosť celej akcie s názvom Rapid Response Group Training, ako aj súčinnosť všetkých zložiek integrovaného záchranného systému, koordinuje krízový štáb Kežmarského obvodu, ktorý si na pomoc prizval Asociáciu Samaritánov Slovenskej republiky, odborníkov, profesionálnych záchranárov s nenahraditeľnými skúsenosťami pri hromadných nešťastiach, ako aj Samaritánov z Rakúska, ktorí majú bohaté skúsenosti zo záchranárskych prác po celom svete. Keďže explózia v kempe si vyžiadala množstvo zranených, rýchly zásah všetkých zúčastnených zložiek integrovaného záchranného systému bol opodstatnený. Svoju vysokú profesionalitu preukázali hlavne záchranári z Emergency Medical Service, ktorí v spolupráci s rakúskymi kolegami, Samaritánmi z Arbeiter Samariter Bund Österreich poskytli raneným nevyhnutnú pomoc a na základe diagnosticko-medicínskeho triedenia organizovali prevoz ranených do blízkych nemocníc. Zásahu, ktorý trval do neskorých večerných hodín, neprekážala žiadna bariéra. Išlo o záchranu ľudských životov. Rakúsku skupinu Samaritánov tvorí 25 špecialistov. K dispozícii majú 7 aut, prívesy, čističku vody, zdravotnícke vybavenie a potraviny. Jednoducho všetko potrebné na prežitie bez akejkoľvek pomoci zvonku. Scenár cvičenia obsahoval aj úlohy, pri ktorých sa Samaritáni so svojou technikou museli premiestňovať z miesta na miesto. Keďže cesty boli v dôsledku zemetrasenia narušené, na ďalší presun použili všetky zložky integrovaného záchranného systému dostupné možnosti prepravy. Do obce Lesnica sa dalo dostať len po rieke na pltiach. V perejách rieky Dunajec úspešne plnili svoje úlohy potápači Hasičského záchranného zboru zo Starej Ľubovne.
Vrtuľník Ministerstva vnútra Slovenskej republiky napomáhal záchranárom hlavne pri presunoch cez horský terén a monitorovaní celej situácie v postihnutom území. V Červenom kláštore uľahčil prácu profesionálom z horskej služby. Hlavný cieľ cvičenia, súčinnosť všetkých zložiek integrovaného záchranného systému sa podarilo splniť. Výsledkom nie sú len nové poznatky, skúsenosti a priateľstvá, ale aj množstvo nápadov na zlepšenie prípravy, organizácie a materiálneho vybavenia záchranárov, Samaritánov. Asociácia Samaritánov Slovenskej republiky ďakuje za pomoc a podporu pri organizácii cvičenia Rapid Response Group Training. You